Ahojte všetci, takže zdravím vás z mojej cesty. Práve šlápem v takomto peknom prostredí. Ukážem. To viac menej taká mierne pahorkatinová krajina, kde z rôznych údolí vychádzate na takéto nekonečné rovné plato a volá sa to Meseta. Je to teraz časť, ktorá ma čaká nejakých 150 km takouto krajinou, takže si užijem pochodovanie a momentálne ma čaká ešte nejakých cca 6 km do miesta, kde budem spať. No a som tu úplne sám. Som dneska neskoro vyrazil z Burgosu, som bol ráno pozrieť v katedrále, no a vzdialenosť je 30 km, 28 km, ktorú som mal dneska prejsť, takže väčšina ľudí zostala v dedine za mnou, tá sa volá Horný Los da Camino. No a ja šlapem do ďalšie, čo sa volá Hontanas. No a keďže sa nenašiel už iný blázon, tak ako ja, tak som tu úplne sám, takže si pripadám ako Forrest Gump, keď bežal. No a človek má aspoň čas nad viacerými vecami rozmýšľať, lebo je to naozaj také svojím spôsobom inšpirujúce, keď je tu všetko rovné a nemusíte sa nejako namáhať. Tak len proste chodíte a chodíte, rozmýšľate a rozmýšľate a chodíte a chodíte a už vás nudím, takže ahojte.